Agentúra Inbox Agency hľadá mužov, ktorí majú skúsenosti s prácou v akomkoľvek prostredí farmy, mliečne farmy, prasacie a hovädzie farmy, alebo farmy na obrábanie pôdy. Mali by to byť pracovníci, ktorí sa neboja práce, neboja sa zašpiniť si ruky, s dobrou pracovnou morálkou a dobrou dochádzkou. Je potrebné sa dohovoriť po anglicky aspoň na základnej úrovni. Ak máš záujem, ponúkame ti túto možnosť umiestnenia v Írsku. Ak máš vážny záujem, pošli nám tvoj životopis v anglickom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa ti. Tvoj životopis pošleme írskemu zamestnávateľovi, ktorý nám pre teba v krátkej dobe pošle oficiálnu ponuku. Od zamestnávateľa dostaneš írsku zmluvu a budeš pracovať za hodinovú mzdu od 12,70 € do 13 € na hodinu. Zamestnávateľ pomôže s odvozom z letiska a ubytovaním, nájom platíš až zo mzdy. Navyše ti ponúkame preplatenie 50% z ceny letenky. Ak chceš dlhodobo pracovať na živočíšnej farme v Írsku, kontaktuj Inbox Agency. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.